Prečo sa dnes rozpadá toľko vzťahov, dokonca aj tie, kde sú deti, spoločné bývanie, rodina? Nie je to tým, že by ľudia nechceli ich milovať. Je to tým, že nevedia ako. Mnohí z nás si nesú nezahojené zranenia z detstva. Strach z odmietnutia, z opustenia, potrebu stále niečo dokazovať. A keď príde konflikt, nevieme riešiť, iba bojujeme, mlčíme alebo utekáme. Ďalší dôvod, neschopnosť hlbokej komunikácie. Nie kvôli hádkam sa vzťahy rozpadajú, nie, ale kvôli tichu. Kvôli tomu, čo si nevieme povedať. Je jednoduchšie utiec a hotovo. Mnohí čakajú, že ich partner urobí šťastným. Ale šťastie nie je úloha partnera. To je naša osobná zodpovednosť. A napokon vek. Do 30 hľadáme vášne a slobodu. Po 30 stabilitu a bezpečie. A niekedy sa jednoducho rozídeme, lebo rastieme rôznymi smermi. A to je v poriadku. Rozchody nie sú však zlyhaním. Sú zrkadlom toho, kde sme ešte nedorástli, nepochopili, neuzdravili sa. Láska totiž to nie je o držaní, ale o pochopení. Až keď sa uzdravíme vo vnútri, vieme milovať bez strachu. Som Tibor Michalko a aj týmto problematikám sa venujem v rámci metody Kód víťazov. Aj toto vieme riešiť a veľmi úspešne.